Кот несмертельный, чи чё? Where's last? No! Fuck! Ага, забрал меня из тенко кот. Jebal. Dobre, ja mám... Mrvil, ja som dva kávy naraz, nie jedno, ale dva naraz. Mám pič. Si videl, ja to mám pič. Pičo som klikal, vyvil mŕtvy. Oh. Tá chýbala stotina a ja už som strieľal a zabol by som druhého. Ja som mal plán vybehnúť tie dvere a potom z okna zabíjať. Bože môj. Tuf, ty kokot, zase! Je, tuf. Tuf! Ja, idem. To poti. Ty si tu... Na, puf! Tu máš to vypo, za 6000, ty genio. Čo ti jebe? Ty koko. Počúvaj. Jeb na to. Ty kokot. Že si na mňa vyťahli jak na Fica na ty kokot oni z 20 rokov dozadu fotky staré. Mladý Al Capone. Vem ho low kick. Keby doma. Kokot. Najmal som pišťalu, ty kokot. Najmal som pišťalu, ty kokot, skurvený. Ty kokot, ten Rus niekde do klietu. Že on má známeho v Medirexe, ktorý Medirex robí akoby testy a takéto veci, aj PCR, všetky testy, akože úplne že brutal. Brutal generation. A že on má známeho v Medirexe a že sa dozvedel, že to sú vlastne čipy, ktoré že tí ľudia začali, ktorí sa dali vlastne otestovať, tak začali pípať v Optime a tak na tých pípačkách, aby si nekradlo, začali z nič pípať a že oni preto točia z tú špilku, lebo ti to šrobujú ten čip jak závit. A že preto chcú, aby si chodil stále na testovanie, aby ti to dotiahli. Takže chlapci, tu máte pravdu. SIA! RMNARACH SURUNU! Poďme do predvánku. Není šťastie na našej strane. Chyťo! Krása, kroko! Poď, babetko! Nie! Tak ty si kokot, fuck! Ty kokos! Mal tam bič, chápeš? Ty kokos! Jebni ťa do matky, kur. Poď moja, poď! Nie, poď! Poď! Nie! Počkaj, oni dali gól! Oni dali po čarovom góle! Čo tebe, chytil to, aké by to bolo nič! Tupec, ešte skoro dal gól, chápeš? Ja bude. Jak sa tešia? Teší sa. Strašne dobre vyhral, veľmi je dobrý, okamžite dám buznové. Ty môj koko. Letíme! Pozri sa tu! Kde som, ty kokos? Čo ti jebe?
legenda hovorí, že ešte letíme, ty kokot. No, normálne, počúvaj, kde som letel?